Milí Devínsko-Novovešťania, nový magazín je pre vás pripravený. V dnešnom budú reportáže o umení, o našich najmenších, ale povieme si aj to, či je Devínska Nová Ves bezpečnou mestskou časťou. Vítajte. Predposledný aprílový piatok a sobota boli pre mnohé deti veľkým dňom. Od septembra sa z nich totiž stanú školáci. Preto museli spolu s rodičmi prísť na zápis do školy. Zapísať do školy sa musia všetky školopovinné deti. Platí to aj vtedy, ak požiadajú o ročný odklad. Obe základné školy v Devínskej boli plné detí a pani učiteľky mali plné ruky práce. Na Bukovčana prebieha zápis plynulo. Už o 3/4 na 3 sme tu mali radu rodičov, ktorí prišli s deťmi. Musia mať pripravené občianske preukazy, rodný list na hliadnutiu a samozrejme musia si priniesť dieťa, aby sa mohlo zapísať do našej školy. Nie je to však len o papierovaní. Deti absolvujú aj krátky pohovor s pani učiteľkami. Deti idú do triedy samé, je to najlepšie zo skúsenosti. My máme teraz otvorené 4 triedy, zapisujeme do 3 tried na anglický variant a do 1 triedy na nemecký variant. Deti nie sú ničím stresované, ukážu nám, či poznajú, ovládajú čísla, písmenka, či vedia priradiť číslo k počtu predmetov, farby základné poznajú, no a v nemeckej triede sú preskúšané zo základných slovíčok, psíček, mačička, odpovedať na otázku. No a keď nám niekto zarecituje a zaspieva, tak to už je úplná jednička. Samotnému zápisu predchádzalo vyplnenie elektronických prihlášok. My máme tých prihlášok 157, takže v priebehu 2 dní by sa nám sem mali vystriedať rodičia, ktorí majú záujem dať si deti k nám, ale samozrejme, že dochádza aj k zdvojeným prihláškám, alebo poslali si prihlášku rodičia, ktorí nemajú trvalý pobyt v Bratislave, takže takí určite neprídu. Ďalej to môžu byť rodičia, ktorí sú presťahovaní od septembra, takže je to také, no okolo tých 130 by malo prísť, čo predpokladáme. 130 nových prváčikov je však viac ako 4 triedy. Vždycky sa dohodnú 3 strany, riaditeľia jednej školy, druhej školy, pretože dieťa musí byť niekde umiestnené, takže v takom prípade sa rozhoduje dodatočne. Podobne to prebiehalo aj na druhej škole, teda Pavla Horova. Na Horova zatiaľ prišlo elektronických prihlášok približne 78-80, ale prišlo aj zo pár rodičov, ktorí prihlášku nemali vyplnenú, tak ju vyplňajú teraz. Doteraz máme tu na zapísaných asi okolo 50 detí, nevieme to presne takto spočítať hneď. Otvárať by sme chceli 2 alebo 3 triedy podľa toho, koľko detí bude mať odklady a koľko detí bude mať teda ozaj záujem reálne nastúpiť. Pohovor s pani učiteľkami absolvovali budúci prváci aj tu. Samozrejme, že idú do tried deti, idú samé deti, aby si vyskúšali byť samé bez svojej maminky. Pani učiteľky ich vyskúšajú, či vedia napočítať, dokoľko vedia napočítať, či vedia niečo nakresliť, farby, nakoľko poznajú, alebo tvary geometrické a také podobné úlohy im dávajú. Aj na tejto škole otvárajú jazykovú triedu. My máme jednu triedu, takzvanú jazykovú triedu, v ktorej sa učia deti o 1 hodinu týždenne viac anglického jazyka ako v ostatných triedách a od 3. triedy sa učia nemecký jazyk. Tak otvárame aj túto triedu. No, do tejto triedy potom žiaci musia robiť prijímačky. Tu na prizápise rodičia nahlásia, že majú záujem o tie skúšky a my s nimi dohodneme termín, kedy majú na skúšky prísť. S novými prvákmi sa určite stretneme v našej reportáži aj v septembri.